oknami. Upozornili na to odborné organizácie. Ukrajinské sily kontrolujú 74 obcí v ruskej Kurskej oblasti. Oznámil to prezident Volodymyr Zelenský. Doplnil, že postup síl v oblasti pokračuje napriek ťažkým a intenzívnym bojom. Rusko vedie v Kurskej oblasti od minulého útorka boje s viac ako 1000 ukrajinských vojakov. Ide o najväčšiu ukrajinskú cezhraničnú operáciu od začiatku ruskej invázie na Ukrajinu. Švajčiarsku atómovú elektráreň bez Nau, najstaršie zariadenie svojho druhu na svete, ktoré je stále v prevádzke, opäť pripojili k sieti potom, ako deň predtým došlo k následkom poruchy k jej automatickému odstaveniu. Podľa energetickej spoločnosti nedošlo k ohrozeniu ľudí ani životného prostredia. Slovenský hokejový útočník Martin Pospíšil posilní národný tím v kvalifikácii na zimnú olympiádu 2026. Zatiaľ je tretím hráčom z NHL, ktorého účasť na kvalifikačnom turnaji potvrdil Slovenský zväz ľadového hokeja. Štartovať majú aj obranca Šimon Nemec a útočník Tomáš Tatar z New Jersey Devils. Slovensko zabojuje o olympijskú miestenku na štadióne Ondreja Nepelu v Bratislave proti Rakúsku, Maďarsku a Kazachstanu. Zápasy sú na programe na prelome augusta a septembra. Dnes očakávame slnečné a teplé počasie, lokálne aj dusno. Teploty vystúpia na 27 až 32 stupňov, na juhu aj na 34. Aktuálne máme na Above 18, na Gemeri a Zemplíne do 16, Zamaguria a Spišlásia 12 stupňov a Liptov 14. Počúvali ste správy Rádia Košice. Dobré ráno praje Terézia Čokotová. Thank you.